Tak ja si myslím, že v detstve som sa športu venoval. Začal som už v žiackej kategórii v Dolnej Krupej. Odtiaľ som potom prestúpil do Zelenča, kde som začal v doroste. Tam som pokračoval až po mužov. Potom som pokračoval vlastne s ďalším športom. Začal som hrať futsal. Najprv okresnú ligu v Hrnčiarovciach za zelenecký tím. Potom som začal hrať za Bulstanova druhú ligu. Tak ja si myslím, že áno, otec môj aj brat hrával takisto futbal od malička. A takisto keď sú nejaké športové podujatia v televízii, tak myslím, že u nás doma je to na prvom mieste, pozeráme vždycky buď futbal, hokej, alebo čo už dávajú v telke. Tak predtým, ak som pracoval v Spartaku Trnava, dá sa povedať, že som robil šoféra z povolania v jednej firme. Študoval som, mám vyštudovanú teda, tak sa povedať, strednú poľnohospodársku školu v Trnave s maturitou. A potom myslím, že už bola Spartak Trnava. Fanúšikom Spartaka Trnava som od malička. Zápasy som začal navštevovať s mojím otcom, už keď som mal asi 8 rokov. A tak sa to ťahalo až doteraz. Som fanúšikom, až som sa dostal vlastne do tejto práce. Tak najpamätnejší zápas, ktorý som kedy zažil v Spartaku Trnava, je asi zápas v Európskej lige z Levski Sofia, čo sme vyhrali na 5-4 na penalty. A postúpili vlastne, to som bol už dosť starý na to, už som bol sám na futbale a som si to vychutnal. V štruktúrach klubu pracujem už dlhšie, dá sa povedať. Pracoval som v Spartaku Trnava brigádne pri rôznych prácach, ale oficiálne som bol na skúške asi od júla do roku 2015 tohto roku. A od septembra 2015 som oficiálne zamestnaný pod Spartakom Trnava. K práci som sa dostal, dá sa povedať, že zásluhou Mareka Ondrejku a Maroša Černého, ktorého som už poznal dlhšiu dobu, aj jedného, aj druhého. Tým, že som tu brigádoval, som sa s nimi dobre spoznal a za to som im veľmi vďačný Marekovi a Marošovi. Tak myslím, že to bolo v pohode, lebo dá sa povedať, v realizačnom týme som sa už poznal dlhšiu dobu s viacerými, či už s Patrikom Gogolákom, s Bahnom, ale aj s veľa hráčmi som sa poznal už predtým, som sa s nimi stretával občas, takže nebolo to až také ťažké. A prijali ma, myslím, že v pohode. Tak náplň mojej práce spočíva v tom, pred každým zrazom na tréning alebo na zápas prichystať chalanom veci, starať sa o sklad, aby sme mali všetko, čo je potrebné k tréningovému procesu alebo k zápasu. Tak môj bežný pracovný deň vyzerá asi tak, že prídem asi hodinu pred každým zrazom ako moji futbalisti, prichystám kabínu na tréning, alebo teda na zápas. A na zápas, keď prídem o čosi skôr ako hodinu, chvíľová kabína nachystaná na zápas. No a potom sa zúčastním každého tréningového procesu a po tréningovom procese končí vlastne môj pracovný deň. Tak je to veľký rozdiel, lebo vlastne som v srdci toho diania a už to vnímam úplne ináč, keď som na tej lavičke, ako keď som bol na tribúne som to až tak nevnímal a teraz vlastne som v tom jadre celého, buď keď sa vyhrá, alebo keď sa prehrá, tak všetko okolo toho zažívam.
Tak neporiadok nechávajú, ale je to všetko v rámci normy. Fúha, najväčší bordelár v šatni. Nebudem asi na nikoho kýdať, ale je to v rámci normy, hovorím, a dá sa to uniesť. To určite nie, to som nečakal, že sa sem dostanem. Vôbec, že sa dostanem do Spartaku Trnava. Tak určite každý, kto sa spýta, myslím, že možno jeden zo 100 to vie, čo to je, ale každému, keď poviem, že som kustód, tak sa nás pýta, že čo to je vlastne, aká je náplň mojej práce, že čo to je vlastne kustód, kto to je, čo má na starosti. No, futbalový vzor môj je odjak živa Cristiano Ronaldo. Všetky zápasy Realu Madrid, alebo či už keď hral v Manchester United, všetko som sledoval. To myslím, že je môj futbalový vzor a životný vzor. Myslím, že nie. Tak najlepšia nálada v šatni je vždy po každom vyhratom zápase. Ale tá najlepšia myslím, že bola po výhre s Dunajskou Stredou. Bolo tu aj veľa divákov, ale dosť dobré nálady v kabínach boli aj vždy po postupe v Európskej lige v každom predkole. Tak partia tam je výborná, sme si sadli, ja som si hlavne sadol s masérom Bahnom, ako dobre poznáte pod tou prezývkou. Ale takisto aj s trénermi, myslím, že však nemám žiadny problém aj s trénermi, ani s Igorom Bališom som vlastne v jednej kancelárii, tak s ním som si tiež sadol a v pohode myslím všetko. Tak tých žartíkov je tam vždycky dosť, ale konkrétne na nejaký žartík si nespomínam, ale vždy na výjazdoch, keď sa hrá vonku, buď Európska liga, alebo pohár, alebo liga, Fortuna liga, tak vždy tam nejaký žartík je, ale vždy myslím, že tých žartíkov je viac na tých výjazdoch. Boli to výborní spoluhráči. S Jarom Týmkom som veľa odohral, hrával som s ním v útoku, veľa mi dal. A proste to sú páni futbalisti. Keď hrali oni, tak zápasy sa väčšinou vyhrávali, ale mali aj to slovo v tej kabíne, vedeli nám povedať. Vlastne nejakom mladému vedel hlavne poradiť, kde sa nám pohybovať, ak sa nám pohybovať, takže veľa mi dali. Ďakujem im za to. Futsal som začal hrávať, ako som hral na začiatku, tú okresnú ligu za ten zelenecký tím, Everton Zeleneč. Tam som sa dostal tým, že ma chalani zavolali. Keď som hrával za Zeleneč, za mužov, že či im nájdem pomôcť, tak som vyskúšal, ma to začalo baviť. Potom som vlastne postupil tak, že ma zavolali hrať druhú najvyššiu ligu, tu v Trnave, za Bulls Trnava. A hral som ho dokopy ten futsal asi tak 4 roky. Tak to bol, myslím, že vynikajúci zápas, hlavne náročný zápas. Bol to aj pre mňa pamätný zápas. Taký zápas som vlastne v živote ešte neodohral. Bol to výber tých najlepších z tých Spojených arabských emirátov. A bol to náročný zápas, síce sme ho prehrali 2-1, ale viedli sme na začiatku 1-0. To vyrovnali, ale mali sme tam do šanci aj na to, aby sme zase za stavu 1-1 dali ten gól, aby sme zase viedli, ale podarilo sa nám to, ale bol to ozaj super zápas. Tak futsalom som musel skončiť hlavne kvôli tejto práci. Dá sa povedať, že som tu deň čo deň v tejto práci a hlavne tie zápasy, to by sa nedalo stíhať popri tejto práci. Nestihal by som tréningy, bolo to všetko naraz dokopy, zlínalo sa to spolu a nedalo sa to proste stíhať.
Tak svoj voľný čas trávim najradšej asi s mojou priateľkou Monikou, ktorú by som chcel touto cestou aj pozdraviť. Chodíme spolu na rôzne pobyty, wellnessy, máme spolu radi nákupy, ale tak popri tom aj chodím si s kamarátmi zahrať futbal, cez zimu do haly alebo po prípade cez leto von. Stretávam sa s chalanmi cez voľný čas, aj odtiaľto zo Spartaku s futbalistami. A tak proste užívam si to, lebo toho voľna je ozaj popri tejto práci málo a som tu vlastne častejšie ako doma. Zatiaľ som nemal také veľa, čo ma dostihlo, ale ja si myslím, že zatiaľ futbal ma veľmi baví a som tu zatiaľ krátko v tom Spartaku, aby som mal nejakú nechuť futbalu. Som tu ako doma, lebo ten futbal ma naozaj baví a je to tam proste top futbal. Plány do budúcnosti? Čo najdlhšie sa asi udržať tu v Spartaku Trnava. To som nečakal v tom najlepšom sne, že sa dostanem vlastne do Spartaku Trnava. Sen môj je asi, tak, keď už robím takto kustoda Spartaku Trnava, sa dostane niekde vyššie, po prípade robiť pre reprezentácii toho kustoda alebo niečo podobné s futbalom.